Školjare muzičnej školi Muzični kucik z Novog Sadu, ktorá svojo odzeljenjama u vecej mestoh u Vojvodini ta i u Kocure, včera u sali Kocurskej mesnej zajednici otrimali novoročni koncert, s ktorim uspišno zakončili polročje i svojim rodičom, prijateljom i druhej publiki ukazali, co poteraz naučeli. Školjare rozličných возрастоh i úrovňoch muzičného obrazovanja vyvedli vecej klasični i súčasní kompoziciji na klavíru, harmoníky i violini. Za to tu nahodu porihtali ich nastavníky a medzi účastníkami bolo zeci zo Sirigu, Kisaču, Žablju, Ďurďova i Kocura. Školjare za konec programi porihtali nastup vecej harmonikov zo zajednicku kompoziciju, špivačku točku Dzivodského kvintetu i daskeljo špivanki, ktorí všetky účastníky koncertu špivali u choru. Na nespodívanie školjarov na samim koncu programi naštiveli ih i Dido Mraz, ktorý všetkým podeliel darunky.